a time in the air. A nie je drahý? Bohužiaľ. Ale čistá bielizeň je pre mňa dôležitá. Tak buď rozumná, kúp si nový Rex. Nový Rex? Rex sa teraz rozpúšťa lepšie a preto odstráni aj takéto fľaky. Dokonale čisté. Presne tak. To je rozumné. Nový Rex. Rozumný spôsob prania. Za menej než myslíte. Tempo 20 len za 199 korún mesačne. A k tomu 20 SMS správ zadarmo. Od Eurotelu. Je tu nový Rex. Rex sa teraz rozpúšťa lepšie a preto odstráni aj takéto fľaky. Nový Rex. Rozumný spôsob prania. Svet je nádherný. Obdivujeme jeho krásy a výtvory, ktoré pretrvávajú tisíce rokov. No pri návrate domov pocítime šťastie a ešte viac si uvedomíme ozajstné hodnoty. Všade dobre, doma najistejšie. Chránime tie najvyššie hodnoty. Poisťovňa Tatra. Nájdite 6 rozdielov. 6 uzáverov z piva Corgoň a zvýšte si príjem o 50 000 korún mesačne po celý budúci rok. Vychutnajte si bezstarostný život s pivom Corgoň. Produkčný dom Forza v spolupráci s agentúrou Oklamčak Production a televíziou Markíza vyhlasuje ďalší ročník ankety o najobľúbenejších interpretov slovenskej populárnej hudby. Sledujte denníky, týždenníky, mesačníky, kde nájdete hlasovacie kupóny a potrebné informácie. Uzávierka ankety je 11. novembra a vyhlásenie výsledkov uvidíte v priamom prenose televízie Markíza. Podujatie podporili mediálni partneri, hlavní reklamní partneri a generálni reklamní partneri, poisťovňa Drukos, týždenník Markíza, cestovná kancelária Hydrotur, PM Zbrojníky a Ford Euromotor, ktorý vyžrebovanému účastníkovi ankety venuje Ford K. Dajte hlas zlatému hlasu. V pravej talianskej pizzerii má pizza bohaté obloženie a tenké, chrumkavé cesto. A presne taká je Pizza Ristorante. Pizza Ristorante, ako z pravej talianskej pizzerie. A teraz v mraziacom boxe vašej predajne. Jedinečnému inteligentnému systému ochrany je nový Ford Mondeo jedným z najbezpečnejších miest na svete. Príďte si vyskúšať pocit dokonalého bezpečia k najbližšiemu predajcovi Ford. Nový Ford Mondeo určuje smer. Pizza Ristorante, ako z pravej talianskej pizzerie. Hodine a celý víkend. Buď si easy, alebo nie si. A teraz vaše obľúbené hašlerky v praktickom balení do vrecka. Secus. Švajčiarska presnosť, overená časom. Internet aj tebe prináša nekonečne veľa možností. Internet ST Online. Všetko je na webe. Chceš surfovať 2 mesiace zadarmo? Akcia pokračuje do konca októbra. Ako sa rozhodnete investovať v túto jeseň? Predsa v Prvej penzínej spravuje viac ako 3 miliardy korún a to isté vám povie aj ďalších 65 000 podielníkov. Prvá je naozaj prvá. Kedysi som mala peniaze iba uložené. Potom som dala na radu známych a dnes investujem so spoločnosťou, ktorá má najdlhšiu tradíciu. Keď ide o peniaze, musí mať istotu. Investujem s Prvou penzínou, pretože jej dôveryhodnosť sa opiera o zákonné záruky. Prvá penzína. Naučíme vaše peniaze zarábať.
súhvezdí Markíza žiari šťastná hviezda. Vaša šťastná hviezda. Stačí jeden žreb a tento rozprávkový jackpot máte na dosah ruky. Kupujte žreby a sledujte Markízu. Držím vám palce. Hviezdny poklad je na dosah. Tak čo, ideme? Ale musím strážiť sestru. Pusti to. Produkčný dom Forza, reklamná agentúra Diva a svetová modelingová sieť Next vás pozývajú sledovať československé finále súťaže RIA modelka roku 2001. V priamom prenose okrem 12 finalistiek uvidíte aj svetové top modelky. Adrianu Sklenaříkovú, Danielu Peštovú, Terezu Maxovú a Andreu Verešovú. Špičku českej a slovenskej pop scény a hviezdu prvej veľkosti z Nemecka, speváka Sašu. Ďalšie informácie získate prostredníctvom mediálnych partnerov. Projekt podporili generálny partner RIA od Hartmann Rico a hlavní partneri AGV Vaša cesta istoty, Queenstip AS stávkové kancelárie, RVI skutočné víťazstvo informácií. RIA modelka roku 2001, to je československé superfinále v priamom prenose televízie Markíza 27. októbra o 20. hodine. Cesta k miliónu môže vyzerať aj takto. Ačko, Bčko, Ačko, Bčko, Bčko, Dčko, Ačko, Bčko dám, Ačko, dám Cčko, čiže C. Vaša triumfálna miliónová cesta sa začína telefonátom na číslo 0982 500 500. Staňte sa milionárom s Markízou.